Čauko, čauko, moji milovaní ľudkovia, ja som Momo a ja vás vítam v nového videa. Na dnešné video to bude zároveň názvom Granny. Určite sa vás teraz kopec ľudí pýtal, Momo, jak to, že ty si držal telefón v ruke? Chlapče, ja už som si konečne zaobstaral facecam, nie je to síce facecam, ale je to môj starý telefón, dlho nepoužívaný. A že som si rozhodol, že to bude facecam. Môžeme dať play. Prepáčte, že dlhšie nevydáva som videjka, lebo doteraz som si zatiaľ od vysvedčenia užíval prázdniny, akože som sa kúpala také debiliny, potom som mal ešte pred prázdninami dvakrát angínu a potom ešte do tretice osýpky. Nevadí, dáme continue, dáme level normal, continue zase. Ide tu o to, že my sa snažíme ujsť z tohto domu, lebo sme dostali 5 na vysvedčenie a naša babka nás chce za to zbiť. Môžeme ísť. Day 1. Deň 1. Práve začína. Prebudzame sa v baráčiku. Takže, čo máme v šuflíku? Leave this house. Neviem. 5 days. 5. deň. Oh bože, 5 dní. Oh shit. Čo som spravil? What's up? Babička Anička. Tá hnidová je. I see you. Tá babka má taký nechutný hlas. Bože, tá babka je šialená. Čakaj, nehám, že čo urobí. Neviem, kráve kam išla. Oh shit. Oh shit, ja som zhodil obraz. Babička Anička čuje všetko. No čau, čo chceš? Kokso, jak sa nechutne smeje. Prosím ťa, to čo má za háby? Ty kokso z Kauflandu, či z sekáča? A tak drmni mi tam pascu, nech sa doseriem. Kokso. Tá babka je retardovaná. Ja poďme chytiť. Tam mi to bola pasca. Si robí srandu, že zase som to zhodil. More zase to zdvihne levitáciou. Jak sa to povie, oné, že Wingardium Leviosa, ona to ma to normálne zdvihne a už to je na stene. Nechcem si zahrať skovku. More otvoriť dvere a dá tam pasť, čo ti drbe? A babka je múdra. Zas som to zhodil, ja ten obraz roztrhám. V realite by som ten obraz roztrhal a otrepal jej o hlavu. Kde si? Vriti. Jak som ja zistil ešte pred natáčaním, že tie pasce sa po niekoľkých asi minútach, alebo ja neviem, že sa odportujú, akože... Ja neviem, dám potom, keď tak ľudia replay, aby ste videli, že či tam babka bola, či nie. Čo, I have, blablabla, neviem, čo to znamená, ja som není English Master. A to je zamknuté.
Takže sme zamknutí vo svojom Rome, lebo sme dostali tú 5, lebo my sme Rómovia, hej, my sme Rómovia. A už došla tá... Uj! Toto neočuje, hej. Ja zaskočím. Haha, babka ma neuvidí. I see you. Babka šialená. No, trpni mi tam pastu a choď dole. Úplne jak ľudia Hello Neighbor. Ja som túto hru nenatáčal, som ju pár razy hral. Kde je? Už idem na žentom. Jaže išla dole? Jaže išla dole? A nie, ona tu je. Hej! What's up, my nigga? No choď dole, babka, babička Anička, choď dole, prosím ťa. Dúfam, že to dobre očuke, tak som si to dal hlasnejšie, hej. Toto je epické, že môžem chodiť v skrini. Neviem, kde je babka, ja tu budem. Ľudia. Ja tu budem celú hru proste. Tuto brežijem krásne. No nie, ja idem dole. Oh shit. Nie, babka, nehaj ma, prosím ťa. Chyť sa sama do tej pasce. Ona... What? Ona sa chytí do vlastnej pasce? Čo ti trpe? Ja som padol na pastu, kde som bol chytený. What? No nevadí, zase som vypršal deň, ja som si myslel, že cez to tiež tak prejdem, jak babička Anička. Ja som chcel ísť okolo, ale ja som bol slepý. A zase pasca drbnutá. To je nie, oh shit. Otváraj, Jožko. To ideme. To si robí srandu zo mňa už. Na trbene. No, štvrtý deň. Práve štvrtok. No u mňa je streda, neviem, kedy u vás vychádza video, asi v piatok, ja neviem. Proste ma nerví toto ešte všetko dávať do tabletu, kde to striha, meditujem a debiliny. A už sme pekne zakrvácaní. To vám poviem. No zase som zavrzgal otvárať. Hýbaj spať. Maťkať. To je čo? Aha, tu je tá kúpeľňa debilná. Nie je tá babička. Oh! Áno, babka, chcem si zahrať hide and seek. Ale v Minecrafte! Oh shit, ona tam drbala pastu. Ona normálne prejde si cez pastu, ešte cez dvere, či cez stenu, ty kokso. Idem tady to. Skovaj sa. Kámo, že tu. Ale to je normálne, že šprintovací walker, čo ti trbe? Ona šprintuje normálne, to je stará babka, ona šprintuje, ježiš, jak ma tu zapichám. V riti som, aby si vedela. V tvojej riti zasranej, aj v tvojich zuboch. Ľudia, keby som sa dotkol ich zuboch, tak ja budem mať ruku normálne, aj jej zuby, ty kokso. Neviem, kam išla, či dole, alebo kam do riti. Tú kulinku sa dobre pozrie. Kokso. A neviem, asi išla dole. Už. A neviem, čo to bolo. Som vážne ľudia neurobil na schvál. To čo bolo? Nie je vrzga podlaha, či čo? Však áno, keď tu nemá namazanú tú podlahu. Či je ono je staré drevo a vrzga to jak svíňa. No ja už tu budem mať 5. deň no už som tu aj 5. deň. No do riti choj už.
To si robíš srandu, ja som tú pascu nevidel. Skovaj sa. Kokco, ja sa môžem vyslobodiť v pasce. To je dobré. Keby ma babička Anička naháňala, takže aspoň sa môžem skovať. Áno, hrám sa hide and seek, som skovaný v skrini. Kunda, anakonda. Kokso, ale toto fakt nerobí nič z toho naskval. Ja to iba prvýkrát hrám a neviem vôbec nič o Twitteri. Idem sem rýchlo. A takže tuto sme padli, áno. Ale to normálne zebralo, čo ti drbe? Dobre, nie je to. Či? Počujem sa, ale hlavne, že ona tu vrzga, ty kokso. To čo? Hammer. Kde mám zebrať hammer? Tu si robíš srandu. Babka! Toto ľudia už som vážne neurobil na schvál, ja som tam nevidel tú pascu, ja som... Že ej, more! Čo? Nie! Čo ti drbe? Čo robíš vonku? Nie! Čo ti drbe? Nie! Tá babka nám odsekala hlavu za 5. Babička. No ja neviem ľudia, toto bol krátky pár na túto hru zatiaľ, keď chcete, tak budem aj pokračovať, už to možno na niektorom parte možno vyhrám. Hej. No keď sa vám videjko páčilo, tak lajkujte, odoberajte, zdieľajte a usmievajte sa. Čau.